Zdravím vás, volám sa Zdenko. Vítajte pri ďalšom z kurzikov Božie mená, vždy v kombinácii Jahve s nejakou jeho vlastnosťou alebo nejakým popisom. Zdravím zvlášť všetkých tých, ktorí pozeráte tieto kurziky prvýkrát. Tento je z tej série Jahve posledný. Bude na tému Jahve Roj, čo znamená Pán je môj pastier. Myslím, že každý z nás pozná ten známy Dávidov 23. žalm, kde hovorí, že Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Prečítame si ho, čiže žalm číslo 23. A Dávid hovorí: Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. Vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. I keď by som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útechou. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov, leješ mi olej na hlavu a kalích mi naplňaš až po okraj. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života, a budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. David bol pastier, Boh si ho povolal od oviec a sám mnohokrát prežil, že Boh sa o ňoho stará ako dobrý pastier, že ho ochraňuje pred nepriateľmi, pred vlkom, pred zlodejmi. Tento žalm počujeme mnohokrát v kostole, na svätej omši, alebo spievať, alebo recitovať. A jedného dňa tiež bola taká udalosť, kedy sa rozhodli, že tento krásny žalm skúsia odprednášať čím zaujímavejšie, čím pútavejšie. A prišli rôzni zdatní rečníci, prednášatelia, básnici. A každý sa to snažil nejak tým svojim podaním predniesť publiku. A bolo to zaujímavé, ale najkrajšie, tak najpôsobivejšie, tak najprecítenejšie to dokázal podať tento žalm jednoduchý kňaz reholný, ktorý keď to skončil, tak si ľudia len tak šepkali a hovorili, že mnohí z týchto básnikov, rečníkov poznali 23. žalm, ale tento jednoduchý kňaz poznal nielen žalm, ale aj dobrého pastiera. Že skutočne Pán je k nemu dobrý a je dobrý pastier. Hovorí sa tam, že Pán je verný svojmu menu. Že je verný svojmu menu, že je dobrý pastier, že vyvádza ovečky na pastvu a že nič im tedy nechýba. Že dušu osviežuje. A keby sa išlo tmavou dolinou, človek sa nemusí báť zlého, lebo Pán je v pravici. Ochraňuje nás tou palicou, tým prútom. A potom dokonca aj pred očami protivníkov dokáže pohostiť, dokáže vyvýšiť, naplniť kalich, predstrieť stôl. A s ním je život plnosti a dobroty. Pán Ježiš tiež používa tento obraz, ktorý je zrozumiteľný aj v tejto dobe, bol zrozumiteľný v dobe pred 2000 rokmi, tak ako pred 2700 rokmi, keď ho spieval král Dávid. Pán Ježiš všeobecne rozpráva zrozumiteľným jazykom poslucháčom, ktorí sú bežní, obyčajní, neučení. Pastierom rozpráva o pastierovi, o ovečke, ktorá sa stratila. Rybárom, čo boli jeho apoštoli, rozpráva o sieti, ktorá sa má hodiť do mora a vytiahne sa množstvo rýb a potom sa musí rozdeliť, rozlíšiť, povyhadzovať zlé. Obyčajnému rolníkovi vraví o zrnku, ktoré musí padnúť do zeme, aby prinieslo úrodu, musí odumrieť a potom prináša až 100-násobnú úrodu. Alebo hovorí vinohradníkovi o viniči,
aby priniesol mnohú úrodu, musí sa ten vinič čistiť, a že aj Otec nebeský je dobrý vinohradník. No takto sú Ježišove podobenstvá veľmi zrozumiteľné, cez keď prirodzené obrazy hovorí a zjavuje o nadprirodzených tajomstvách a vlastnostiach Božích. Keď Pán Ježiš tiež hovorí o tom pastierovi, o stáde, v Jánovom evanjeliu si môžeme pozrieť. Vždy najlepšie mať Sväté písmo pred sebou. Je to Jánovo evanjelium, 10. kapitola. Je to podobenstvo o dobrom pastierovi, kedy Pán Ježiš stiahuje na seba ten titul Ja som dobrý pastier. Vraví, že hovorím vám, kto nevchádza do ovčinca bránou, ale prelieza inokade, je zlodej a zbojník. Kto vchádza bránou, je pastier oviec. Tomu vrátnik otvára a ovce počúvajú jeho hlas. On volá svoje ovce po mene a vyvádza ich. Keď ich všetky vyženie, kráča pred nimi, ovce idú za ním, lebo poznajú jeho hlas. Ovce poznajú pastierov hlas a ide pred nimi. Neženie ich pred sebou. Zlodej a ten, ktorý ich ženie na bitúnok, ich musí poháňať, lebo nechcú počúvať jeho hlas. Ale pastier stačí, keď niečo rozpráva alebo spieva. Ovce poznajú jeho hlas. Hovorí sa, že ovca nedobre vidí, ale počuje veľmi dobre. Hovorí, že za cudzím nepôjdu, nepoznajú jeho hlas. Ježiš im toto hovorí ako obrazne, ale nechápali, čo im chce povedať. Určite ten obraz chápali, ale čo nám tým chceš povedať? Preto sa pýtajú, čo chceš povedať? Ježiš hovorí, ja som brána k ovciam. Všetci, čo prišli predo mnou, sú zlodeji, zbojníci, a ovce ich nepočúvali. Ja som brána. Kto vojde cezo mňa, bude spasený. Bude vchádzať i vychádzať a nájde pastvu. Zlodej prichádza len, aby kradol, zabíjal a ničil. Ja som prišiel, aby mali život, aby ho mali v hojnosti. Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Ježiš hovorí, že je nielen dobrý pastier, ale aj brána k ovciam. Pastieri zvykli to stádo vyviesť na jar, na pašu, do hôr a nezvolávali ovce každý večer dole do dediny, domov, ale zostávali tam na vrchoch. A tam mali aj ten ovčinec, tam mali aj to stádo, salaš. A ten vznikol tak, že či už tam bola nejaká roklina, alebo nejaká dolina, alebo jaskyňa. A tu sa snažili čím najviac sa uzavrieť rôznymi stromami alebo krami a vytvoriť takú prirodzenú ohradu a zostali len úzke dvere, úzky priechod, taká brána, kade ovce vchádzali a vychádzali. A pastier si na noc do tohto priechodu ľahol. On sa stal tou bránou. Zlodej, keď chcel kradnúť, tak musel zničiť, zabiť pastiera. Alebo vlk, keď chcel ísť kradnúť, dusiť ovce, tak ťažko mu bolo prejsť cez tie kry, cez tie prekážky. Musel by ísť cez tú bránu. A tam ležal pastier, ktorý bol potom bdelý a hneď stál a obraňoval svoje ovce. Preto Ježiš hovorí, že ja som dobrý pastier. A potom hovorí, že som brána k ovciam. Cezo mňa vychádzajú von, cezo mňa prichádzajú dnu. Sú v bezpečí. My tak prichádzame cez Pána Ježiša, ktorý je tou našou bránou do Božieho kráľovstva, k spáse. A potom hovorí, že dobrý pastier položí život za ovce. Ale nájomník opúšťa ovce. Uteka, keď vidí prichádzať vlka. A vlk ich trhá, rozháňa. Vedie nádeník a nezáleží mu na ovciach. Ale ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa. Ako mňa pozná Otec. A potom hovorí Ježiš aj o Otcovi a o iných ovciach, ktoré má priviesť do ovčinca. Bude jedno stádo, jeden pastier.
Čiže Pán Ježiš takto poukazuje na seba, že nás ochraňuje, že nás privádza k nebeskému Otcovi. A tiež poznáme ten jednoduchý príbeh, čo hovorí Pán o pastierovi, ktorý mal 100 oviec. A keď sa jedna stratí, hovorí, že nechá tých 99 na bezpečnom mieste, na púšti a ide hľadať tú jednu, ktorá sa stratila. A hľadajú dovtedy, pokiaľ ju nenájde. Volá ju po mene, aby počula jeho hlas. My potrebujeme takto započuť Boží hlas, aj keď sme stratení, keď sme ďaleko. Potrebujeme ho započuť v Božom slove, v modlitbe, vo svedomí. Ísť znova k tomu, ktorý nás hľadá, ktorý nás má rád, ktorý nie je vlk, ktorý nie je zlodej, ktorý nie je nádeník, ale ktorý kladie svoj život, ktorý je pastier, ktorý je brána, ktorý nás ochraňuje, ktorý nás nesie na pleciach. Každého jedného z nás Pán Ježiš tak pozdvihol na plecia, keď bol vyvýšený na kríži. A my ho nasledujeme ako dobrého pastiera. Vtedy čokoľvek môžeme prežívať, tak môžeme s Dávidom opakovať, nič mi nechýba, keď je Pán môjim pastierom, keď môžem volať jeho meno, lebo je verný svojmu menu. On nás privádza na tie dobré pašienky, privádza nás k dobrým vodám. Tak dúfam, že sme sa veľa obohatili aj cez tieto kurziky, ktoré nám ukazovali na Boha, cez Božie meno Jahve. Je dobré si ich kedy tak prejsť, zopakovať, či už Boh ako dobrý pastier, alebo ako naša spravodlivosť, alebo naše zdravie, lekár, uzdravovateľ, naša zástava, naše víťazstvo, alebo naše posvetenie. Mnohé. Jahve, aké tam bolo ešte. Mekadešem, Jahve, Nisi. Vy si ich možno lepšie pamätáte teraz hneď. Čiže táto séria končí, keď Boh dá, budeme pokračovať v ďalšej, ako sa nám bude zjavovať Boh. A aby sme ho viac a viac spoznali. Je preto dobre si čítať Božie slovo a všímať si takto, ako Boh ukazoval sa mnohým tým starozákonným postavám, zjavoval im svoj charakter, a potom spoznali, či už ako pána zástupov, mocného, bojovníka alebo ochrancu. Tak nech aj vám všetkým dá svoj pokoj, ten, ktorý je Boh šalom, ten, ktorý je Boh pokoja. Dnešný deň veľmi ťa, Pán Ježišu Kriste, prosíme, aby si nás volal po mene každého jedného. Prosíme za tých, ktorí sa strácajú, ktorí sú zblúdení. Ty poznáš svoje ovečky. Ty dávaš svoj hlas započuť na tých výšinách, v tých temných dolinách, v tých dolinách smrti. Veľmi ťa prosíme pre tvoje sväté rany, pre tvoj svätý kríž, pre tvoje meno, pre tvoju smrť a zmrtvých stanie, o milosť obrátenia, ducha pokánia a uzdravenia. Žehnám v tvojom mene, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.